problémov spojených s Rómami podľa nich spôsobilo, že sa mnoho bežných ľudí pridalo na stranu radikálov. Marián Kotleba sa včera v Šarejských Michalanoch mohol cítiť ako v raji. Na jeho strane ešte aj dnes stojí množstvo miestnych. My sme sa pridali tam, kde je pravda. Ten pán Kotleba, ja si myslím, že ten si zaslúži veľké. Klobúk dolu pred ním. Proti zásahu polície vystúpili aj ľudia z iných častí Slovenska, ktorí nám volali do redakcie. Aký zákon je na toto? Že zranení sú tí, ktorí vlastne robia zle a škodu druhým. Množstvo ľudí diskutovalo na internetových stránkach a drvivá väčšina z nich stála na strane extrémistov. Podľa sociológa sa takýto jav dal očakávať. Nemôžeme si zakrývať oči, že to napätie medzi majoritou a povedzme rómskou menšinou v mnohých oblastiach existuje. Extrémisti podľa politológa včera jednoznačne vyhrali. Je to ich víťazstvo, pretože občania sú rozhorčení, nič sa nedeje. Všetky vládne garnitúry podľa odborníkov v riešení rómskych problémov zlyhali. To spoločnosť vníma a že tá určitá nespokojnosť pramení aj práve z tohto poznania. Aj preto môžu mať extrémisti so svojimi radikálnymi riešeniami úspech. Politológ tvrdí, že túto tému aj Kotleba a spol politicky zneužili na kampaň. Nemyslíte si, aby už prišla konečne naozaj národná vláda? Ale to riešenie samozrejme nespočíva v extrémistov, nespočíva v spodine, ktorá to vezme do vlastných rúk. To riešenie musí byť pomocou štátu, pomocou zákonných orgánov. Podľa odborníkov ale u ľudí zatiaľ nie sú tak vybičované nálady, aby sa extrémisti na budúci rok dostali do parlamentu. Michal Hečko, televízia Markíza.